Je pondelok 16. januára, televízne správy po slovensky sú pripravené. Prezident Aleksandar Vučić dnes po stretnutí v dome gardy vojska Srbska na Topčideri, kde mu boli predstavené výsledky analýzy aktuálneho stavu operačných a funkčných schopností armády v roku 2022, povedal, že vojsko sa v najbližšom období sústredí najmä na domácu výrobu bezpilotných lietadiel a dronov a zamerajú sa ešte viac aj na posilnenie našich špeciálnych jednotiek. Ako prezident povedal, príslušníkom špeciálnych jednotiek budú zvýšené platy, pričom základný plat je vyše 200 000 dinárov a po započítaní nadčasov to môže byť mesačne aj 320 000. Avizoval, že v deň štátnosti ako hlavný veliteľ vojska vydá Vučić nariadenie na otvorenie nového konkurzu na prijatie mladých chlapcov a dievčat do radov špeciálnych jednotiek. Prijať by mali do 5000 nových ľudí. Podľa štatistiky, po mnohých 10-ročiach za posledné 2 roky počet novoprijatých prevýšil počet tých, ktorí z vojska Srbska odišli. Prešlo 5 rokov od vraždy lídra občianskej iniciatívy Sloboda, demokracia, pravda Olivera Ivanoviča. Doteraz nie je objasnené, kto stojí za tou vraždou a kto sú páchatelia. Srbská vláda však trvá na tom, aby bol prípad objasnený a páchatelia postavení pred súd. Keďže k vražde došlo na území Kosova, je potrebné, aby spolupracovali a informácie poskytli všetci medzinárodní aktéri, ktorí majú na starosti ochranu právneho systému na Kosove. V chráme svätého Sávu v Belehrade sa dnes konala pietná spomienka, pri ktorej boli prítomní aj prezident Aleksandar Vučić a premiérka Anna Brnabičová. Spomienkové stretnutie sa konalo aj na mieste činu, kde sa vražda stala v kosovskej Mitrovici a tiež na cintoríne, kde je Oliver Ivanovič pochovaný. Minister financií Siniša Mali uviedol, že očakáva spomalenie inflácie, čo bude znamenať aj postupné vymanenie sa z krízy, ktorú, ako povedal, sme nezapríčinili my. Pre RTS povedal, že vlaňajší rast inflácie v novembri a decembri sa spomalil, čo podľa neho znamená, že sme dosiahli vrchol inflácie. Taktiež inflácia sa spomalila aj v krajinách Európskej únie, ktoré sú našimi najväčšími obchodnými partnermi. Pilierom našej menovej politiky je stabilný kurz a vysoké devízy. Rezervy. Dodal, že štát splní všetky sľuby, pokiaľ ide o rast platov a dôchodkov. Vo verejnom úseku platy budú vyššie o 12,5% a minimálna mzda je vyššie o 14,4%. Toto zvýšenie dôchodcovia a robotníci pocítia už teraz vo februári. Fotomonografia Petra Dešiča s názvom Dedičstvo, ktoré pretrváva, predstavuje kapitálne dielo, v ktorom autor svojím objektívom zväčšnil kroj a zvyky staropazovských Slovákov. Dešič sa už 10 rokov zaoberá fotografovaním ľudového kroja, ľudí a obyčajov po celej Vojvodine. Inšpiruje ho práve ľudová tradícia. Početné fotografie urobil aj v Starej Pazove a jedna časť tých, ktoré vznikli v rokoch 2016 až 2021, sa ocitla v spomínanej publikácii. Promócia sa uskutočnila v sobotu v miestnostiach Skúsu hrdinu Janka Čmelíka, ktorý bol aj organizátorom, spolu s miestnym odborom Matice slovenskej v Starej Pazove a autorom Petrom Dešičom. Okrem fotografa o diele hovorili domáci, lebo práve členovia Pazovského spolku účinkovali pri fotografovaní, ale hovorili aj etnológovia z našej krajiny, Chorvátska a Maďarska. Na profesora na prírodno-matematickej fakulte v Novom Sade Vladimír Míra Stojanoviča najviac zapôsobil kolorit a dynamika, lebo okrem kroja sa fotograf z Čelareva snažil predstaviť rozličné zvyky a obyčaje v autentickom priestore. Piesňou večer spríjemnili solistka Jaroslava Vršková-Opavská a Združenie pazovských žien. Promócie sa okrem iných zúčastnil aj Boris Konček, tretí tajomník slovenského veľvyslanectva v Srbsku a mnoho početní prítomní si knihu mohli kúpiť s autorovým venovaním. Po dlhých zimných prázdninách, ktoré trvali od 24. decembra, sa vo Vojvodine žiaci základných škôl dnes vrátili do školských lavíc a oficiálne začal druhý školský polrok. V Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka ráno nastúpili na vyučovanie žiaci prvého stupňa, po obede druhý stupeň. Ako povedal riaditeľ Janko Havran, s výsledkami z prvého polroka sú spokojní. Okrem bežnej výuky ich v januári čaká oslava svätého Sávu,
Bude to v piatok 27. januára. 4. a 5. februára bude škola organizovať obecnú súťaž z cudzích jazykov a od 15. februára do 19. budú mať žiaci kratšie prázdniny pri príležitosti štátneho sviatku Deň štátnosti. Riaditeľ Havran zaželal ako žiakom, tak aj učiteľom všetko najlepšie v tomto kalendárnom roku. Veľa energie, dobrej vôle a úspechy, aby sa všetci v škole cítili šťastne. Dnes v priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny predsednička Národnostnej rady Dušanka Petráková prijala ďalšiu návštevu riaditeľa Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Vladimíra Francistyho. Išlo o priateľskú návštevu s príležitosťou na diskusiu a konštruktívnu výmenu názorov. Staropazovský novinár Martin Prebudila nedávno vydal knihu s názvom Dlhá maliarská cesta inzitného maliara Jána Bačúra Spadiny vo fotografiách 1950 až 2000, prvá časť. Kniha už v Starej Pazove bola odprezentovaná a tento víkend 14. januára sa prezentácia konala aj v Kovačici za prítomnosti autora Prebudilu, riaditeľky galérie inzitného umenia Anny Žolnajovej-Barcovej a rodinných príbuzných a priateľov maliara Bačúra. Ten sa bohužiaľ prezentácie nedožil, zomrel 12. októbra 2022 vo veku 85 rokov, tesne potom, ako kniha vyšla z tlače. Autor Prebudila na prezentácii povedal, že v príprave je aj druhá časť knihy, ktorá bude zachytávať maliarové tvorivé obdobie v rokoch 2001 až 2022. Tak ako dnes, aj zajtra sa budú v Starej Pazove v kine premietať dva filmy. O 18. hodine Neverovatný Moris. Je to 93-minútový animovaný dobrodružný film, v ktorom je hlavnou postavou prefíkaný kocúr Moris, ktorý peniaze získava rôznymi klamstvami. Všetko pôjde podľa plánu, až kým Moris nespozná Malíciu, dievča, ktoré miluje knihy a potrebuje pomoc, aby vyriešilo mystériu mesta. O 20. hodine je na programe film Avatar Put vode, 190-minútový akčný vedecko-fantastický film, v ktorom Jake Sully s priateľmi bude brániť svoju planétu pred nepriateľom. Vstupné do kina je od nového roka drahšie o 50 dinárov. Vstupenka teraz stojí 400 dinárov. Zaujímavé podujatie sa bude konať v stredu v Staropazovskej knižnici Dositea Obradoviča. O 18. hodine tu svoju prvú zbierku poézie odprezentuje Marián Karavla, ktorého verejnosť pozná ako známeho staropazovského akademického maliara. Zbierka poézie má názov Človek na sred puta, teda Človek v strede cesty. A okrem autora prihovoriť by sa mali aj Andželka Mali a Saňa Dragašová. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v čase od 8.30 do 10.00 hodiny budú v Starej Pazove bez elektrickej energie ulice Botova, od ulice Negošova po ulicu Sima Šolaje. Od 10.30 do 12.00 rovnako v Starej Pazove nebudú mať elektrickú energiu ulice Jána Botu od Sime Šolaje po Michala Filipa a ulica Janka Baka od ulice Jána Botu do konca ulice. Práce na elektrosieti sa presunú od 12.30 do 14.00 hodiny na ulicu Jána Slamaja od Negošovej po ulicu Janka Baka a na ulicu Tajovského od Sama Chalúbku po Janka Slamaja. Ženská strelecká reprezentácia Srbska v streľbe puškou získala striebornú medailu na Grand Prix Svetovej streleckej federácie v streľbe vzduchovkou v Ruši v Slovinsku. V srbskom ženskom tíme boli strelkyne Andrea Arsovičová, Teodora Vukojevičová a Alexandra Havranová. Náš tím v boji o zlatú medailu prehral s Poľskom zo skóre 10-16. Súťaž lepšie začali Srbky, no Poľky sa nedali a obrátili skóre. Srbský tréner Saša Iker si vyžiadal timeout, po ktorom naše strelkyne znížili bodový rozdiel, no Poľky boli úspešnejšie a nakoniec oslávili triumf. Bronz získali Švédsko a Veľká Británia. Srbská reprezentácia od štvrtka do soboty sa zúčastní na druhom Grand Prix sezóny v Osieku. Basketbalisti Dunaja prehrali na hosťovaní s klubom OKK Belehrad výsledok 108-74 v prospech súperov. Toto je celková 12. prehra klubu Dunaj. Na konte majú aj 5 víťazstiev a sú v dolnej časti tabuľky basketbalovej ligy Srbska. V stredu v hale Park v Starej Pazove o 19. hodine odohrajú zápas proti zemunskej Mladosti Maxbet.
V útorok prevažne oblačno, ráno by podľa meteorológov malo pršať, ale do obeda sa vyjasní a ďalej počas dňa bude už prevažne oblačno bez dažďa. Teploty vyskočia na 10 až 14 stupňov, mierny vietor po obede zosilne a zafúka z južnej strany. A na záver, Vlado, Tono a Nataša, tieto tri mená spája vojvodinský kalendár. Dnes má meniny Vladimír, zajtra Anton a Nataša, všetko najlepšie. Pondelkové správy končia, dovidenia zajtra.